Teraz poviem niečo, čo sa možno nebude zdať ako normálne, ale viete, ja som rád, že sme ho toľko prehrali. Ja vám to úplne úprimne hovorím, keď sa ten zápas ako vyvíjal, lebo všetky timeouty, ktoré sme mali, a niečo som sa snažil ako poradiť v pohode, tak nemali žiadny účinok. Lebo toto není vec tréningu, ale to je vec mentálnej vyspelosti. Bolo vidieť, že domáci tým hrá ďaleko efektívnejšie, ten výber činnosti je iný, ako bol predsa u nás. Dôslednejší boli v hre, hlavne v doskoku, protiútoku, aj v tej obrane. Takže ten výsledok je taký, aký je, ale myslím si, že veľmi zaslúžený. Dnes sme podali v prvom polčase vynikajúci výkon, veľmi kompaktný. V druhom už tie niektoré fázy boli také vďaka aj časomiere, aj vďaka rozdielu, nie také konsolidované. Hráči pracovali veľmi dobre, dobrý tímový kolektívny výkon, pekné víťazstvo. Myslím si, že to je dobré povzbudenie znovu pred zápasmi, ktoré nás čakajú budúci týždeň, pondelok a sobotu. Prvý proti majstrovi a sobotu proti vicemajstrovi. Tešíme sa na tie zápasy a uvidíme, akej výkonnosti sa nachádzame my a súperi. Zatiaľ nám to vychádza, dúfam, že nám to vydrží. V celku sme spokojní, pretože u nás skorujú viacerí hráči, viacerí sú nebezpeční na kožu. To je taká naša filozofia, ktorou sa chceme uberať.